Čaute ľudia, vítam vás pri ďalšom videu. No a keďže Lidl má od pondelka týždeň špeciál inšpirovaných španielskou kuchyňou, tak dnes si ukážeme, ako si urobiť španielské risotto s fazuľami. No a môžeme ísť rovno na to. Začnem tým, že jednu cibulu si nakrájam na drobno. Do hrnca si nalejem olivový olej a prihodíme cibulu. Cibulu začnem pomaličky restovať, pretlačím si 4 strúčiky cesnaku. Ďalej restujeme. Ďalej chutíme čajovú lyžičkou bazalky, čajovú lyžičkou oregána. Všetko spolu restujeme tak, aby aj tie bylinky pustili vôňu. A ako posledné prisypeme ešte čajovú lyžičku červenej mletej papriky. Môžete samozrejme použiť aj pikantnú. Premiešame. Jemne zarestujeme papriku. A môžeme prilievať jednu konzervu lúpaných paradajok. To je 400 gramov. Privedieme pomaličky všetko takto do baru. Môžeme ochutiť soľou a ešte čiernym mletým korením. Pár minút povaríme a zredukujeme. Keď sa nám už pretlak pekne zredukoval, máme sa takú hustú pastu. Tá tekutina potrebovali sme, aby išla preč. Tak môžeme teraz pridať 400 ml preplachnutej ryže. Tú ryžu pekne premiešame v tomto paradajkovom pretlaku a vo všetkých týchto surovinách. No a keď máme ryžu premiešanú, tak môžem priliať 400 ml vývaru alebo čistej vody podľa toho, čo máte. Keď sa začala voda variť, môžeme prikryť. No a budeme teraz 10 minút variť, takto zakryté, úplne na slabom plameni. A keď sa nám ryža uvarí po tých 10 minútach, tak stiahneme, dáme na bok a necháme odstať aspoň takých 20 až 30 minút. No a medzi tým si môžeme pripraviť taký bylinkový olej z petržlenej vňate, ktorý budem potom na vrch polievať a bude tam ešte robiť takú perfektnú chuť, ale už keď bude na tanieri a bude tak akoby ozdobovať. A ďalej ešte dve suroviny, ktoré pôjdu až po uvarení a to budú olivy a fazulky. Fazulky máme takto v konzerve, tie len sedíme, to bude úplne jednoduché a olivy si nakrájame na menšie kúsky. Môžeme najprv začať s takouto hrsťou petržlenej vňate, ktorú nakrájame na drobno. Vňaťku si župnem do nejakej nádoby. Ďalej pridáme trošku olivového oleja a ešte trošku citrónovej šťavy. Takto všetko jemne zamiešame. A toto je naozaj také je veľmi jednoduché. No a ďalej tu mám 70 g olív, ktoré si nakrájam na také prúžky. Keď máme rýžu uvarenú, môžeme si pridať olivy, predsedené fazule z konzervy. No a všetko ešte poriadne premiešame. Nakoniec si risotto už len naložíme na tanier. Polejeme si týmto petržlenovým olejom vrch na chuť. Vyzerá to fantasticky, no a nakoniec môžeme už len ochutnať. Perfektné. Tým petržlenovým olejom je tam taká jemná kyslosť, je to naozaj vynikajúce, veľmi zaujímavé jedlo. A fakt, že je jednoduché, lebo máte to všetko vlastne v jednom hrnci. No a ak sa vám toto video páčilo, tak určite like, koment, odber. Uvidíme sa na budúce a čaute.